Je to hudobník, áno, ktorý sa doprevádza pri spievaní. Áno. Doprevádza sa hudobným nástrojom. Výborne. Nie, traktorom. To. Môže to byť aj kapela. A hovoríme tu o osobe jednej. Nie. Aj, kapela je. Dobre, Ondro, dobre. Majú na konci ci? Majú cici. Počkaj, majú cici alebo ci? Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.